sa vrátiť do nejakého kolobehu, nejakého podsvetia. To som už zavrhol celé, jak to je. Ani žiadne peniaze mi za to vôbec nestoja. Nenarodil som sa s tým, že zo mňa bude niekedy zločinec, hej. Nemal som nikdy také zmýšľanie, že zo mňa bude zločinec, že budem robiť to, čo budem robiť, hej. Robil som to pre peniaze. Prečítaj si stovky exkluzívnych článkov, získaj skvelé benefity a podpor správy, na ktorých záleží. Staň sa členom Startita Premium klubu ešte dnes. Ja vás teraz vítam pri druhej časti rozhovoru s bývalým Sýkorovcom Martinom Hrabárikom alias Rezňom. S tým si teraz rozoberieme jednotlivých bosov tejto obávanej zločineckej skupiny. Toto je kýbel prezývaný Robert Lališ a je považovaný za bosa teda Sýkorovcov. Bolo to tak? Áno. Áno, bolo to tak. Kedy ste ho prvýkrát videli a aký bol tento človek? To si nepamätám, kedy som ho presne prvýkrát videl, ale mal som tú možnosť s ním, lebo bol som pridelený vtedy Lacovému, no neviem, niekto hovoril Synovcovi alebo Zaťovi, alebo proste neviem, ako tam oni mali tieto rodinné vzťahy, ale bol som mu pridelený ako ochranka. A ja som volal sa Milko. A ja som Milka vlastne všade doprevázal, ale robil som mu šoféra. A na základe toho som sa stretol aj s Lališom. A bol on cítiť, že to je osobnosť, že to je človek naozaj, že fakt, že je to kapacita, no. Ako odhľadnúť od toho, že čo robil, čo vykonal, a myslím tak, ako pôsobil, že teda naozaj, že... Ako pôsobil? No, veľmi sebavedomo, veľmi, a je to aj napriek tomu, čo robil, hej, alebo aké pokyny dal, alebo čo všetkého sa zúčastňoval, je to veľmi inteligentný človek, veľmi zásadový človek a z neho vyžarovala taká prirodzená autorita, taká naozaj, že ako keď som to vnímal, ako čo by ten člen skupiny, hej, keď som bol člen skupiny, tak ako mal som obrovský rešpekt voči tomu človeku. Máte v práci, máte šéfa, máte zástupcu šéfa, ano. Máte nejakého, hej, a dojde ten majiteľ toho celého, hej, a istým spôsobom na vás zapôsobí pri nejakom stretnutí. A on zapôsobil teda, áno. Vážil slova, alebo bol urečnený, aký je ten takýto človek? Ako je to ustať bandu vrahov? To neviem, to sa musíte jeho spýtať, hej, to ťažko, ale ja som sa s ním stretol párkrát, aj sme mali možnosť sa rozprávať, aj sme sa stretli na Slnečných jazerách, aj na Guláške, a na mňa nikdy nejak zle nejak nepôsobil, my sme sa tam aj pozdravili, ja som mu tykal a on ma vnímal, že som bol Milkov nejaký osobný strážca. Ste sa predstavili, tedy. Hej? A, no predstavili, ani nie, ale on vedel o všetky všetko, hej, mm-hmm. Takže to nešlo o to, že... Akože boli ste nejakým spôsobom preverení? Určite, hej. Áno, určite, hej. A on vedel o všetkých krokoch, takých tých vážnejších, no a Ja som s ním nemal nejakú zlú skúsenosť. To proste pôsobil na mňa tak, jak som hovoril a... Kde ste ho napríklad zažili? On aj na vonok pôsobil tak, že si ho ľudia, ja neviem, vážili alebo sa ho báli skôr? Išlo o strach alebo o rešpekt? Aj o strach, aj o rešpekt išlo. On chodieval, mal početnú ochránku. Hej, oni mali vysielačky, on mal pancierové Volvo, jeho doprevádzali dva strieborné Škody Scouty a proste to, keď niekto z meste videl, tak stať auta hneď vedel, proste z tých znalých, hneď vedel, on mal aké auto? Že on mal vtedy pancierové Volvo a doprevádzali ho dva Scouty, Škoda Scout, vtedy to vyšlo jak novinka, on to nakúpil a každý z tejto ochránky mal legálne držanú zbraň a mali vysielačky a vlastne doprevádzali ho, kde on potreboval. Mm-hmm. No a keďže on bol vzrastovo malý a vlastne oni ho volali, že kýbel, hej, a tí chalani niektorí mali 120 kg a boli obrovskí, hej, tak to akože ani jeho ani nebolo medzi nimi vidno, hej, keď on sa prechádzal po meste a on sa rád prechádzal po meste a vlastne tí ľudia... Chodil tak po uličkách? Áno, chodil po meste, hej, chodil a tí ľudia, ja som to osobne zažil, proste niektorí tí ľudia na mňa vybehovali z podnikov. Tí majiteľia podnikov? Áno, a podávali mu ruku, pozývali ho
A to, čo potom si človek hovorí, fú, tak to je akože musí byť akože kapacita, keď akože ide takto a ani možno nemusel niekedy on, že pre toho človeka niečo zle spraviť, alebo čo, len už tam možno tá prirodzená tá autorita, ale to všetko vlastne nutila tých ľudí vlastne s nejakým rešpektom k nemu prístupa. A jeho naozaj poznalo veľa ľudí, hej. Či už proste videli, že už ide, on s tými jeho ochránkármi išiel po tom meste, tak či už taxikári a toto ruky si podávali. A či už tí starší, čo znalejší, čo vedeli, tak ako pristupovali. Tak vy ste už o ňom predtým počuli a potom ste ho videli zrazu naživo, tak áno, na vás. Áno, áno, tak zápo, hej. Mm-hmm. Lenže on má prezivku aj gestapák. Prečo? Tak bol tvrdý. Bol tvrdý a mal nejaké tie svoje zásady a na základe toho, no. Okay. Ale tak ho nepoznal, to neviem, musíte sa jeho opýtať, ale viem, že tie bol zásady. Tak bol zásadový človek. To viem, že si potrpel na niektorých tých veciach, čo sa týka robot, ale presne neviem povedať, že ktoré to boli, len viem, že bol zásadový, že si zakladal na zásadách. Mm-hmm. Že bol taký zásadový človek. Kto bol jemu priamy podriadený? On bol teda boss v hierarchii, keď si predstavíme na vrchu. Mm-hmm. Ale on bol taký skrytý, že väčšinou on to tak všetko riadil tak z úzadia. Odkiaľ? Kde bol? Kde sídlil? A kde sídlil? Viem, že dosť často pôsobil v zahraničí. V Čechách mal dosť veľa kontaktov, v Nemecku. On sa niekedy za celý rok napríklad zdržal na Slovensku len určitý čas. A riadil to všetko zo zahraničia? Áno, riadil to zo zahraničia. Uh-huh, hej. Uh-huh. To ako fungovalo, viete? To neviem, jak fungovalo, to neviem. Uh-huh, že tie pokyny alebo tie to rozhodnutia? Neviem, to neviem. Ja som až tak vysoko nebol, ani som do toho nevidel a ďalšia vec, že ani som ani nechcel vidieť. Uh-huh. Cez koho teda to riadil? To neviem. Kto bol ten vedľa neho? Okolo seba, viem, že Čapatý, dosť s ním chodil Čapatý a on mal ešte nejakých tých svojich, ale, uh-huh. ale to sú veci, do ktorých som sa nejak moc nestaral, lebo to bola zase iná liga, ja som mal svoje, ja som sa staral o svoje a nejak si som sa nevypýtoval alebo neriešil, že kto je čo. A on vyštrukturoval nejakú zločineckú skupinu. Tam bolo jedno komando, ktoré hovorili, že je vražedné komando. Toto existovalo? No tak to len viem z počutia. To bolo ešte v tých 90. alebo 80. rokov. Vtedy tam mal okolo seba on tých svojich ľudí. Vtedy tam bol aj Bališ, tam bol aj Čapatý, aj títo vlastne, čo oni boli v tej dobe. Neviem, v jakom oni boli postavení, hej. Takže to viem, že to boli títo chalani okolo neho tam vtedy. Takže toto sú tí ľudia, ktorí boli súčasťou vražedného komanda? No, ja aj tých ľudí poznám. Ktorých? Všetkých. Ste ich stretli? Áno, stretli okrem neho. Tu? Áno. To je Cabadaj? A ešte aj Roháča. Jeho som nestretol, ale týchto troch, hej. Týchto troch? Áno, kto tam troch ešte patril? Alebo teda poďme, že kto je to? To je Havaši? Havaši, áno, prezývaný Havel, to je Čapatý a to je malý Rus. On má, mm-hmm. malý Ďuro, alebo jak ho volali. Áno. A dobre, jak ste ich poznali? Čo to boli za ľudia? Oni, viem, že oni dosť často boli okolo Kýbla vtedy. Dosť často. A nikto mi nepovedal, že oni sú nejaké vražedné komando. Hej. Ale viem, že aj chalani z Osenca boli dosť blízko s ním spojení, mm-hmm. mali tak bližšie k nemu. A viem, že Kýblov obľúbenec bol Havaši, že on bol taký jeho dosť obľúbený. No a tak... Kto bol ešte súčasťou? Jaký boli napríklad títo ľudia, že keď ste ich teda poznali, boli fakt nebezpeční? Havašieho som poznal krátko, lebo potom jeho zastrelili. Hej? A takže to som bol aj úplne inej pozícii vtedy, to som bol vyhadzovač. A Čapatého som rešpektoval tiež nejakého zase len môjho nadriadeného. Hej? Mm-hmm. Áno, Aký bol? Neviem, aké tie jeho charakterové vlastnosti. Nebezpečný? No áno, tak navonok tak pôsobil nebezpečný. Bolo z neho cítiť, že už má niečo za sebou a že je vlastne taký zbehnutý vo všetkom a rešpektoval som ho. Hej. Nikdy nejak nebol na mňa nejaký zlý, ale taký ten prirodzený rešpekt tam vždycky bol. Mm-hmm. Hej. A ja som ich potom hlavne vnímal jak podnikateľ, lebo každý z nich mal už nejaké podniky, nejaké reštaurácie, nejakým spôsobom už mali nejaké baráky rodinné a už boli tak... Aj malý Rus? Hej.
Oni tiež boli oni, už... Áno, oni podnikali, oni už boli akože už na takej úrovni sa začleňovania do tej spoločnosti nejak legálnejším spôsobom. Hej. Mm-hmm. A vy ste vedeli, že sú vražedné komando? To som nevedel, že oni sú vražedné komando. Kedy ste sa to dozvedeli? No, ja som sa to vlastne dozvedel z médií. Až keď sa to celé odkrývalo. Áno, odkrývalo, hej. Mhm. Kto ešte do toho vražedného komanda okrem týchto patril? Bol tam napríklad váš nadriadený Ladislav Bališ? No, že vraj áno. Že vraj sa účastil, ale toto sú informácie, ktoré som ja predtým nevedel. Toto sú len informácie, ktoré ja viem z médií. Mm-hmm. Hej? Takže potvrdiť, či je to pravda, to neviem. Ja som to vtedy tak nevnímal, ale... Tam má byť ešte, myslím, Ladislav Bališ, Rus, Martin Bihári. Rakický. Rakický tiež bol členom vražedného komanda? Ale až potom neskorej. Áno. Ivan Cuper. A to, ale to sú ľudia, čo oni to pri tých 90. roky. Áno. Tam som ja vôbec, ja som bol úplne mladý chalán. A vy ste ich potom len stretávali? Áno, ja som ich len stretávali, ale oni už tedy, ja som ich, oni už boli kvázi jak podnikatelia. Oni neboli, že typickí vagabundi. Proste tie roboty, ktoré oni robili vtedy, ich odrazili niekam. A vlastne my sme boli zase tá mladá krv, ktorá zase len robila tie roboty, aby sme sa zase len my odrazili niekam. Rozumiem. A ešte v roku 2008 napríklad zavraždili, či už toho Piliara, alebo toho Háziho v tej Ivanke pri Dunaji. Áno, ale to ja neviem. Mm-hmm. Nikto sa tým nechválil. Mm-hmm. To ja neviem. Alebo nechali nejakým spôsobom toho Piliara na tej chate, čo tam liali do neho tú vodku, myslím, alebo niečo. To ja neviem. Vôbec neviete? Neviem, mm-hmm. neviem. A chvála mm-hmm. Bohu, že neviem. Jasné. Toto je Ladislav Bališ, prezývaný Dlhý Laco. On bol priamo váš nejakým spôsobom ešte nadriadený teda? Áno, ja som spadal vlastne. Aký bol? Pod neho. Fajn. No, neviem, či to správne hodnotím, ale zase... Hovorím to preto, lebo vtedy to tak fungovalo, hej. Mm-hmm. Hovorím to preto vtedy, jak som to ja vnímal, jak mm-hmm. som ja žil ten život, okay. hej. Jasné. Jak to pre mňa bolo, hej, aby ma zase teraz niekto nedával zase za nejakého sociopata. Že sa správal k vám normálne. Normálne. Bol normálny, bol taký svojský a... Aký svojský? Tak tiež mal nejaké také, on si moc nepotrpel na luxuse napríklad, hej, on sa dosť jednoducho obliekal, alebo keď si teda obliekol niečo, že drahé, tak akože nebolo to ani vidno, že to je drahé, nepotrpel si na takom luxuse nejakom a on bol vždy taký zábavný, taký, bolo z neho cítiť tu, je zase samozrejme prirodzená autorita, však vlastne je to šéf, hej, ale akože... Ako vtedy som ho vnímal, akože... Ste ho rešpektovali. Rešpektovali. Bol inakší ako Lališ? Určite áno. V čom? Určite áno, mal iný pohľad na vec. Uh-huh. Hej, tam, kde niečo vyžadoval, napríklad Lališ, hej, určite nejaké, príklad, ja neviem, dodržiavanie niečoho, tak on si povedal, že no, že ja mám pipiny a... Uh-huh. A že teda takto a takto sa to urobí a hotovo, hej, príklad, mm-hmm. hej, že teda mal na to taký ten svoj. No, že mal to byť práve on, kto mal dať podľa teda prokurátora pokyn na vašu likvidáciu? To ja neviem. To je len... Len... Mohlo byť? Tak ste ho poznali? Že to vedel rozhodnúť? Neviem. Mhm. Že netrúfate si to tak povedať. Netrúfam si to tak povedať, lebo neviem. Je aj tak odsúdený. Na tých 23 rokov, myslím, dostal? 25. 25? Neviem. Neviete. A ešte raz. Ak ich rohlo, on bol vtedy agentom, mal na sebe tie odpočúvacie zariadenia. Už vtedy, keď oni vlastne, on už počas tej väzby začal spolupracovať s NAKou, mm-hmm. hej, vlastne oni ho prepustili von, tá NAKA ho prepustila, zariadili, ano. Aby on sa dostal von. To znamená, on bol ten špión, on bol ten... A on, keď dokázal ovplyvňovať tých ľudí a hovoriť im, že teda, no, ale že teda... Bol som s Rezňom, ten je na to psychicky dobré, vieš, že on nás natré a neviem čo všetko a potom, a čo všetci pôjdeme do basy a neviem čo to, tak on keď tým provokatívnym spôsobom vyvolal v nich takúto falošnú obavu. Nejakú obavu, mm-hmm. je to dosť možné. Jasné. Je to dosť možné, ale
nebola to z mojej strany pravda. Chápem. Hej? Lebo keby to bola pravda, tak pre Boha, tak sa dám do toho programu chránených svedkov, jak ma oni lanárili a neviem čo všetko, hej, a ešte, alebo vo väzbe by som sa hneď ku všetkému priznal, dostal by som po 5, po 6 rokov, jak Čapaty zabil niekoľko ľudí, dostal 7 alebo 8 rokov, pustili ho po 6, áno, a to isté som mohol urobiť aj ja. Hej, ale ja som to tak necítil. Ja som išiel na dohodu vine teste medzi poslednými, dostal som 11 rokov a ešte ma totiž to ani na pepečko nepustili. Hej, takže... Rozumiem. On bol teda šéfom bratislavskej vetvy. Áno. Ďalším šéfom bol bratislavskej vetvy František Borbély. Áno. No, toto je František Borbély. On mal byť šéfom tiež jednej z bratislavských vetiev. Myslím, že boli dve. Jednu teda riadil Ladislav Balíš a druhú teda František Borbély. Čo bola jeho práca a akú mal prezývku napríklad? Aký je to človek? Takto. Zastrelili Čongiho a potom sa to nejak viem a pamätám si za tú éru, keď som ja bol ešte vyjadzovať, keď bol Čongi ešte nažive. Proste všetko malo nejaký, mali sme nejaké schôdze, tam sa rozdielovala tá robota, všetko malo nejaký systém. Keď ako zastrelili, tak sa to nejak, ten systém sa nejak rozpadol, a tí ľudia sa nejak tak podelili medzi Fera. A vlastne Fera som takisto vnímal ako autoritu, ako osobnosť, ale on bol skôr na také ekonomické veci. Mm-hmm. A on už bol úplne niekde inde, aj finančne, aj mentálne na tú dobu, že on mal bezpečnostnú službu, ktorá v drvivej väčšine akože chránila podniky tu v Bratislave, hej, DKFB, takže to bola nálepka každý druhý podnik, mm-hmm. hej, čo sa týka legálnej činnosti. A vlastne viem, že mal kontakty a proste, že bol taká kapacita, hlavne na financie. Vedel dobre zarábať peniaze, čo sa týka takých... Čomu sa venoval? Finance majster. Teda... On mal automaty, herne, reštaurácie. A proste viem, že mal nejaké pozemky a proste, že bol tak niekde úplne inde, hej. Ja som to vtedy tak, poviem to, jak som to vnímal, hej. Mm-hmm. A no, možno ne každý bude so mnou súhlasiť, ale tí Bališovci, tí ako my, čo sme boli, my sme boli skôr na také špinavšie roboty, hej, čo sa týka týchto vecí. A Fero, on bol na také zarábanie tie DPHčky, tie pozemková ekonomické teda. Hej, a viem, počul som, že vlastne keď bola aj tá pozemková mafia, aj neviem, aká to bytová mafia, aj tieto vlastne, že istým spôsobom on nie že to riadil, ale že na nejaké jeho odporúčania, alebo jak by som to nazval, že teda sa to fungovalo, hej, ale to viem len z počutia, hej. Takže keby ste ich mali porovnať, že teda Balíš, Lališ a on bol teda niekde na úrovni medzi teda Lališom a Balíšom? Áno, oni boli rovnako, hej. Rovnako? Áno, hej. Mhm. Že dobre, tak on si myslím odsedel nejakých 7 rokov väzenia. Mhm. Tak dnes ešte ho stretávate? Áno, stretol som sa s ním, hej. Aký je? Už je to inde? Už je to inde, hej. Už je to inde a venuje sa gastru. Uh-huh. A to je všetko, čo viem. Uh-huh. Takže vy ste priamo pod ním vôbec nerobili? Nie. Len viete o tom, že v tej štruktúre? Áno. Hej. Uh-huh. Ale tiež sme sa stretávali, tiež oni mali s Lacom nejaké aktivity, otvárali si vtedy nejaký podnik v Petržalke, sa to volal Lotos. Takže viem, že to mali nejakým spôsobom na poli. Uh-huh. A viem, že teda stretával som ho a akože... No. Len on bol skôr na takú legálnejšiu, takúže tú... Inakšiu, no. Kto je toto? No, to by mal byť Vínsko. Áno? Áno, Cuper, či je Cuper, Cuper alebo Cuper. Hej. Jeho som videl len pár... Ivan Cuper. Jeho som videl len párkrát, aj to pri stretnutí s Lacom, ale to bol skôr tak opodial. Ale viem, že on mal na starosti záhoradskú vetvu, a čo sa týka Záhoria, mal tam akože na starosti nejakých svojich ľudí a oni generovali nejaké peniaze zo spáchania trestnej činnosti pre našu zločineckú skupinu. Bol tiež členom vražedného komanda? To, za,
To, keď som tam bol, ja to neviem. Áno. Neviem to, tiež som sa to len dopočul z médií. Aha. Takže neviem to. Že on mal byť tiež členom teda vražedného komanda, dokonca sa zúčastňoval nejakých vražd, mm-hmm. čo je teda aj za to odsúdený. Mm-hmm. Tak vy ste ho teda len ako poznali? Ako zase len zase nejakého šéfa nejakej našej vetvy, hej. To znamená, že ja keď som potreboval, alebo keby som chcel niečo riešiť na Záhori, hej, mm-hmm. že má tam niekto nejaký problém, niekto ma osloví, že vie, že niekto zo Záhoria, že potrebuje nejaký problém, ochranu, nejaký problém, niekto ho niečo okradol, niekto ho chcel niečo pripraviť, niekto niečo chce riešiť, alebo je nejakým spôsobom ohrozený, tak vlastne napojím sa na ňo a poviem, dobre, mám tu takého známeho, toto a toto potrebuje a je ochotný toľko a toľko dať, tak akože on znalý terénu, ľudí a všetkého, tak vedel akože... Akú trestnú činnosť páchal? To vám neviem povedať. Neviem, ja som nevidel do jeho veci vôbec. Koľkokrát ste ho stretli, aký bol? Ja som ho len z diaľky tak videl, 2-3 krát môže byť. Uh-huh. Hej. Sa hovoril, že on mal problémy s alkoholom? Neviete? Neviem. Dobre, takže jeho toto tak bol... Jeho tak skôr zvidenia, no. Uh-huh. Bol šéf teda zločineckej skupiny v rámci Záhoria. Áno. Sikorovcov, ale vetva Záhoracká. Áno, áno. Hej. Uh-huh. No, dobre, toto je Miroslav Štvrtecký. On mal teda veľakú skupinu vraj štvrťáci. Čo mal na starosti? No tak oni boli, viem, že istý čas boli spojení s nami, potom nejak sa to neviem, sa to nejak rozsýpalo potom. Viem, že on si tam išiel svoje. Nevidel som presne do toho. Jeho som tiež párkrát stretol. A neviem, nepamätám si, že by sme mali nejakú, že by sme sa mali možnosť rozprávať osobne, ale akože stretol som ho. A nevidel som do tých vecí tam, čo oni mali, hej, ale ako viem, že on netuším, bývalý policajt alebo niečo kukláč, také, nejaký. Alebo bývalý kukláč a že teda išiel si tam akože svoje, bol obklopený nejakými tými chalaňmi tam svojimi a tiež akože si tam robili peniaze, no. Tak robil ten Trnavský kraj podľa toho, čo sme mali možnosť zistiť z vyšetrovania? Áno, ako čas Záhoria, čas akože aj teda Trnavského kraja. No, istý moment bolo jeho meno veľmi známe. Áno. Isté momenty, áno, keď vlastne tam oni mali nejaké veci, dosť často sa to spomínalo, ale nevidel som do aké toho. Aké veci? Tak čo sa týka tej páchanej trestnej činnosti, viem, že tam niečo tiež nejaké vypaľovačky, niečo s autami tam riešili a tak, ale to len tak z počutia viem. Hej. Takže to bola ďalšia vetva v rámci Sikorovcov. Ten určitý moment áno. Hej. Áno. Už ja neviem potom, jak sa to ďalej riešilo, takže tiež to bol taký náš, taký akože spojenec, alebo jak by som to nazval, v určitý moment nejaký, lebo viem, alebo počul som, že sa to potom nejak rozkmotrilo, ale neviem, čo bolo za tým, neriešil som tieto veci. To boli len veci, ktoré sa ku mne dostali náhodou, ktoré som započul a nejak si som to neriešil a ani som do toho nevidel a ani som to nechcel nejakým spôsobom riešiť alebo vidieť do toho. No. Ako si pamätáte tohto človeka? Kto je toto? No to je Maťo Bihári, prezývaný Rus a ten prevzal seneckú časť alebo vetvu našu po Havašim a ten riadil, čo sa týka veci v Senci. Mm-hmm. Aký bol? Tiež bol členom vražedného komanda? To vám neviem povedať. Neviem, že vraj áno, ale zase to viem len z médií, takže vám to neviem potvrdiť, čo sa týka toho, keď som to ja vnímal vtedy. A viem, že nastúpil po Havašim, mal tam zase len okolo seba svojich chalaňov, takých svojich. A tiež on už bol na takej úrovni skôr podnikateľ, lebo väčšinou to tak bývalo, že keď niekoho odstranili a niekto bol dosadený, tak zdedil nejaké tie jeho aktivity, nejaké tie jeho majetky, príklad, hej, nejaké tieto veci. Takže on viem, že bol majiteľom nejakého futbalového klubu a on s nimi lietal, že on už na nejaké zápasy a že on už bol skôr tak, akože, že tiež ako jak podnikateľ, on už bol tiež ako na nejakej inej úrovni a jeho tam dosť Senci rešpektovali a viem, že keď som išiel do Senca, tak akože napríklad, ja neviem, Aquapark som mal zadarmo a tieto veci, takže dosť veľa podnikov tam platilo výpalné v Senci. Viem, že tí chalani okolo neho, už oni mali pootvárané podniky niektorí, hej, že už vlastne aj tí chalani, čo boli pri ňom, boli už podnikatelia a zase boli ďalší podnikatelia, takže oni dosť ovládali ten Senec, mali to tam na starosti a akože mali to tam také svoje.
To keď ste už teda boli členom Sikorovcov, už to bolo takto rozčlenené do týchto podskupín? To rozčlenil... Už to bolo rozčlenené. Kybel? Áno, už to bolo rozčlenené, len ja som na začiatku toho nevidel úplne. Mm-hmm. Ja som bol len obyčajný vyhadzovač a viem, že ma potrebovali napríklad v Senzačných jazerách, vtedy to bola najznámejšia diskotéka Smirnov, Metaxa sa to volalo. Mm-hmm. Metaxa, na Slnečných jazerách, diskotéka. To bola taká vtedy najznámejšia, tak tam som išiel robiť vyhadzovača. No a vlastne tam mi to až bolo postupne oznervované, že toto je ten, a toto je náš podnik, a tak ďalej. Takže Keď ste toto všetko pozisťovali, tak ste museli sa cítiť ale veľmi silný, že ste súčasťou riadného kolosu. Áno, ale to bolo postupom času. Hej, to nikto nejak nepovedal, že toto a tak, to sa postupne dostávalo. A vlastne áno, to potom formovalo teda ten môj charakter. Mm-hmm. A to moje správanie. Tam aj tá odvaha potom prichádzala, že ste si dovolili čokoľvek v zásade? Áno. Vlastne tieto veci a vlastne vám dajú také presvedčenie, že som neohrozený, že môžem čokoľvek a môžem čokoľvek urobiť a nič mi nehrozí za to. Mm-hmm. Dobre, videli sme teda Bihariho Martina a teda celú tú štruktúru tých Sikorovcov. No a toto sa rozpadlo práve preto, alebo ten začiatok konca Sikorovcov skončil práve prípravou vašej vraždy. Vy ste za mrežami strávili 11 rokov. Aké to bolo? Čo ste tam robili tých 11 rokov? Mali ste strach o život tam? Alebo ako to tam fungovalo? Tak prvé dva roky na väzbe boli také, že stále som dúfal, že sa dostanem von, hej. Mm-hmm. Stále som bol o tom presvedčený a vlastne k tomu som aj prispôsobil nejakú psychiku a stále som si hovoril, že však my sme Sikorovci, nás nemôže nikto zavrieť, hej, nás popúšťajú, proste kontakty sú, peniaze sú a pôjdeme von, hej. No mm-hmm. Len potom vlastne začalo veľa chalaňov spolupracovať, vypovedať, začalo sa celé rozpadať a vlastne a nestarali sa o nás a všetko to boli také indície k tomu, že vlastne niečo sa deje, proste niečo není dobré a bolo už potom, bolo na čase tak pozerať sa na seba, na svoju rodinu, hej, a napríklad mal som aj indície, že teda pokiaľ začne vypovedať, tak mi unesú syna. A takéto veci sa ku mne dostávali, takže dosť náročne to bolo. To bolo vo väzbe? Áno, to bolo vo väzbe. A proste, no, bolo to ťažké, ale jak sa hovorí, chvála Bohu, že som dostal rozum, hej, a že som vlastne to zmýšľanie, aj celé to, som sa tak, lebo človek tam má veľa času porozmýšľať nad veľa vecami a človek potom prehodnotí celé tieto veci, všetko. A vlastne som to nejak prehodnotil a povedal som si, že nie, koniec všetkému, je už čas pozerať sa na seba, nie na druhých. Prečo ja by som mal zobrať neviem koľko rokov za niekoho, kto si mňa neváži, ale pre koho som niečo robil, pre koho som niečo riskoval a nechce mi pomôcť, tak prečo by som ja mal niekoho takého krytie, hej? Jasne. Tak som sa proste zobral, som dohodu 11 rokov, dohodu minia trestie 11 rokov a vlastne zahodil som to nejak celé, som sa to snažil potlačiť. A vlastne tak som to zobral, že teda mám možnosť začať odznova a tak som išiel. No bolo to veľmi náročné. Je to veľmi náročné aj teraz, keď som vonku, už je to rok, ale celý ten trest bol veľmi náročný. S tým, že som si nesol nálepku nejakého mafiána a niekoho, koho chceli zavraždiť. A proste a boli tam ľudia, ktorí to istým spôsobom žrali, áno, ktorí, alebo žrali, no. Ani nechcem povedať, že obdivovali, ale boli to ľudia, ktorí istým spôsobom vzhliadali, áno, ktorí vzhliadali. A potom boli takí, ktorí akože ma nenávideli, ale bolo viacej takých ľudí, ktorí mali taký ten prirodzený rešpekt, aj čo sa týka policajtov, aj čo tam boli z EVS, aj tých odsúdených, že vlastne tým trestom som si tak nejak prešiel bez nejakých vážnejších vecí, hej, že každý mal nejaký ten prirodzený rešpekt a neprichádzal som tam do konfliktov, hej, nikto ani nechcel nejak chodiť tam do konfliktov a ja si myslím, že vyskytli sa aj nejaké také veci, že proste dali mi hlavne vedenie niektorých tých bas, lebo ma prehadzovali po basách, tak nejaký ten riaditeľ alebo zástupca riaditeľa tej väznice, tak akože
mi chcel dať pocítiť, že teda, že som vlastne, jak by som to nazval, no dával mi on zase pocítiť, že tu nie si žiadny gangster, ale pritom akože moje správanie nebolo vôbec gangsterské ani nič, len proste išli s predsudkami za mnou, s obrovskými predsudkami a možno tým, čo sa dočítali na internete a proste hneď zahájili na mňa takú nejakú, že teda... Treba ho umravniť? Áno, treba ma umravniť. Ani akože nebol na to dôvod, ale akože len nejak výstraha, jak prvé. Ako že to teda, vyzeralo? Vyzeralo to tak, že ty si ten gangster, a to mi hovorí riaditeľ ústavu, nebudem menovať ktorého, a hovorím, ano. Ty si ten gangster, ale žiadne, že dobrý deň, ja som riaditeľ ústavu, alebo niečo. Proste prišiel som do kancelárie, došiel tam taký smiešný človek, hej, oblečený aj celkovo, že proste to jeho správanie bolo také smiešné a čudné. A ja som slušne pozdravil, ten človek ma ani neodzdravil. A prvé, čo bolo, tak ty si ten gangster? Ja hovorím, ja nie som žiadny gangster. A ty si ten rezeň, tá síkorka? Hovorím, nie, už nie. Hovorím, nie, no tak aby si vedel, tu som šéfom ja, že keď ma nasereš, tak ti strčím tenisovú loptičku do huby, zaviažem ju páskou a pošlem ťa eskortou, neviem, do Trnavy alebo niekam do nejakého ústavu, hej. Takže asi takto nejak to vyzeralo v jednom prípade, čomu som ja dosť nerozumel. A neviem, akože, čo tým chcel ten človek povedať, alebo čo mi dostal najavo, ale tak... No a takýto, bohužiaľ, takýto človek, keď vedie väznicu, tak potom... No čo mám povedať? No, tak... Stretol som sa aj s takýmito vecami, bohužiaľ, no ale tak ja som si bol vedomý, že neprezentujem vôbec žiadneho Sikorovca, neprezentujem nejaký môj život, ktorý som viedol predtým a nikomu sa nevyhrážam. Ja som si proste chcel len odsedieť svoj trest, chcel som si ho urobiť čo najlepší pre moju psychiku a pre moje všetko a proste tomu som prispôsobil aj moje správanie, nekonfliktné a proste tak som fungoval celý čas. Vnímali vás tam napríklad tak, že keď ste požiadali o dohodu o vine a treste, respektíve ste v nejakej fáze spolupracovali s políciou, ako s nejakým, pracovali ako s nejakým udavačom, tí spoluväzni reagovali na toto? A zásadný problém bol taký, že už keď sa to v tom 2011 udialo, tak to bolo vlastne veľký šok aj akože pre médiá, aj pre všetko. Hej, začalo sa odkrývať Sikorovci, toto, jak to fungovalo, podplácanie sudcovia, vraždy, a kopec vecí sa začalo odkrývať. A novinári, hlavne médiá, začali potom strašne žrať. Hej, proste neviem, odkiaľ naberali informácie, ale tie informácie boli dosť nepresné. Mm-hmm. Hej, a proste a dosť mi to ublížilo. Tým, že oni uverejňovali niektoré veci, ktoré proste ani nedávali ani hlavu, ani petu. A niektorí ľudia sú dosť ovplyvnení tým, čo vidia v telke, čo sa dočítajú. Takže v tej väznici boli ovplyvnení týmto spôsobom? Áno, a čo áno. Sa tam dialo? A ďalšia vec je, že tiež sa publikovali nejaké knižky od Gustava Murína, ktorý čerpal zase len z médií, úplne niektoré veci sú tam úplne od veci, hej, a teraz tí ľudia to čítajú a veľa ľudí si to dalo poposielať do basy a veľa ľudí tomu uverilo a proste pre mňa to bolo niekedy vyčerpávajúce vysvetľovať tým ľuďom, keď vás konfrontovali s tým, že aha, u tebe píšu v knižke, ale tu píšu, že si chránený svedok a že si išiel na dohodu o vine treste. Hovorím, áno, som chránený svedok, hej, preto som tu s vami všetkými. Preto som chránený svedok, lebo som tu s 1500 ľuďmi v base. A preto som nešiel domov na pepečko, lebo som všetko objasňoval. Hej, proste sa... Takže dávali pociťovať takýto... Áno, hej, že teda, akože pociťovať ani nie, ale tak niektorí, že áno, že tí confident a tak, tí, čo to nevideli, čo vlastne sa nechali ovplyvniť len nejakými médiami a čo sa dočítali niekde v nejakej knižke, tak tí boli tým ovplyvnení a tak povedali mi tak jasné. Ale mi to bolo úplne jedno, nech si človek, lebo nevidí do toho a nikto toho neuvidí. Nejaký konflikt tam bol? A nie. Nie, skôr len také slovné, ale to bolo len v rámci také toho, že teda ja som sa len tomu zasmial a ja som mu povedal, hovorím, tak nevidíš sa do toho, dočítaš sa to v nejakej knižke, ktorá vlastne je na konci, že čerpal som z plus 7 dní alebo čerpal som z nového času a zase len to sú len nepresné informácie a proste ver si, čo mu chceš, mne je jedno, ľudia, ktorí ma poznajú, vedia, aký som a vedia, čo som urobil a vedia, jak to bolo a ja nemal som to ako...
tú potrebu si tam nejakých extra kamarátov hľadať, takže mi to bolo úplne jedno, čo si ten človek myslí. Mm-hmm. Po 11 rokoch ste vyšli spoza mreží na slobodu. Aké to bolo? Čo sa zmenilo? Všetko sa zmenilo. Ľudia sa zmenili, doba sa zmenila. A zmenilo sa naozaj toho veľmi veľa. Aj keď som rok vonku, ešte stále mám problémy vstrebávať niektoré veci. A o tých technológiách to už sa ani baviť nebudem, lebo to je stále sa učím novým veciam, stále prichádzam na nové veci a stále sú veci, ktoré ma doma aj dostanú do úžasu. Hej. Takže je skôr ťažké sa prispôsobiť tejto dobe. A hlavne ľudia sa zmenili, ľudia, ktorých som poznal, sú úplne iní. A samozrejme, prirodzene, ja som tých 11 rokov kvázi bol taký jak zakonzervovaný, robil stále tie isté veci, stále to isté oblečenie, stále tie isté postele, stále proste taký kolobeh len do práce, naspäť, alebo proste len kolobeh. A ľudia vonku, ktorí boli, tak vlastne sa posúvali niekde v živote ďalej. Na, či už si založili nejaké rodiny, nadobudli nejaký majetok, nejaké domy si postavali, už sú vlastne osamostatnení. No a vlastne ja som vyšiel von a začínam odznova, jak úplne akože úplne bez ničoho. A vlastne tí ľudia už sú aj niekde, aj inde, čo sa týka mentálne, aj rozmýšľania. A proste tých niektorých ľudí som ani nespoznával, čo sa týka akože postoju k veci, k niečomu. A hlavne k pochopeniu. Niektorí ľudia pozerali na mňa cez prsty, bohužiaľ, ale len sa to musím naučiť, proste prijať, ako to je. No, je to celé úplne iné. Ja som bol zvyknutý, že proste tá Bratislava je rozdelená medzi Takáčovcov, Sikorovcov, Jakšikovcov a Piťovcov a proste vedel som, kde sú tie hranice, mantinely, vedel som, čo sa smie, čo sa nesmie. A vlastne teraz to tak nefunguje. Teraz, ako to funguje teraz? A teraz stretávam sa s tým, alebo stretával som sa, že strašne veľa ľudí by zmenilo, strašne by vrátilo tú dobu späť. Lebo že je veľa, strašne veľa podvodníkov, veľa klamárov, ľudí a proste že čo sa týka týchto vecí, je tých charakterových vlastností tých ľudí, že sú to podvodníci, klamári, falošní ľudia a že pripravujú ľudí o peniaze, že teda týmito sofistikovanými metodami a veľa ľudí by vrátilo tú dobu späť, že teda čo sa týka niektorých tých vecí, hej. Takže mám také ohlasy, že niektorí by dali za to čokoľvek, aby sa to aspoň na chvíľku vrátilo naspäť a že teda dali sa tie veci možno do normálu. Teraz, že vraj tu je nejaká anarchia, ja to nejak tak nevnímam. A určite by si zaslúžili niektorí popapuli, určite, ale je to obrovská zmena. No. Aký je dnes Martin Hrabárik alias Rezeň? Aký je, neviem, to skôr je otázka na niektorých ľudí, ktorí ma poznajú, nech ma oni tak vyhodnú. Čo vás zmenilo vás väzenie? A určite áno, to určite, povedz, určite, určite, hej, určite. Čo chce hej. robiť? Kde sa vidí? Kde sa vidí, čo chce robiť? Tak samozrejme chcem robiť niečo, čo ma baví. A chcem sa posunúť, chcem mať, si založiť opäť rodinu. Chcem mať zázemie, chcem fungovať, názvem to možno, aby sa nikto nerozhodol, jak normálny človek. Lebo som tak nežil a chcem žiť jak normálny človek. Chcem mať rodinu, chcem mať prácu, chcem pracovať, mám chuť pracovať. Akú prácu? Práca, tak samozrejme prácu. Najradšej by som robil niekomu šoféra, to ma baví, hej. To ma baví, ale sa ako príjmem akúkoľvek prácu, ktorá bude dobre platená, ktorá mi dá možnosť naštartovať sa na novo. A nemám problém s prácou celkovo. Celý trest som robil za 24 eur mesačne, takže akože príjmem akúkoľvek prácu. No a partnerku vedľa seba takú, ktorá vlastne bude aj mojou parťačkou, bude mojím všetkým. A našiel som, je to fajn, je to super, cítim sa dobre a ťaháme jeden druhého. A vlastne ona mi tiež pomáha odkrývať ten svet, ktorý je. Podarilo sa vám naštartovať potom, ako ste vyšli z väzenia, nový život? Alebo ešte to je, aké to je? Ešte to stále štartujem. Ešte tá psychika není taká,
rodinné zázemie. Rodinné zázemie je dobré. Financie. Je financie ťažko. Zle sa mi hľadá robota, nakoľko som, kto som, bohužiaľ. A každý väčšinou pýta výpis registra trestov, a keď som sa uchádzal o nejaké zamestnanie, tak a donesol som ten výpis, tak prvé, čo tam je, špeciálny sú, trestný sú, no tak väčšinou to za každý má nejak tak. Keby sa naskytla možnosť sa vrátiť do nejakého kolobehu, nejakého podsvetia? Nevrátil by som sa, nie. Aká by bola vaša reakcia? Nie, nechcem, proste nie. To som už zavrhol celé, jak to je. Ani žiadne peniaze mi za to vôbec nestoja. Bojíte sa o život? Nie, ja sa skôr bojím o moju rodinu. Ja sa nebojím o život. Ja som si prešiel... Myslím, v kontexte toho, že veľa ľudí je aj za mrežami, aj tá skupina už je teda nejakým spôsobom, niektorí možno sú aj vonku, že či je nejaká reálna hrozba z toho, že ste aj možno vypovedali v nejakých veciach? Ja si myslím osobne, že dúfam, že dostali tí, čo sú zavretí, rozum, hej, a že teda nerozmýšľajú len čisto, ja neviem, nejakých, teraz sú tam aj oni nejakých 12 rokov, hej, a že teraz ich nedrží nejaká pomsta, hej, voči mne, aj keď si za to môžu vlastne sami, hej, tým, že teda, že keby robili to, čo mali, tak nemuselo nič, ale nestojí to len na mne, hej. Nestojí to len na mne, tam vypovedalo veľa ľudí a dokonca mám informácie, že aj sám, aj Fero Borbeli, aj Laco Bališ, aj kopec iných tých ľudí vlastne vypovedalo na nejaké tie staršie vraždy. Takže to by sa asi museli povrátiť všetci navzájom. Ja si myslím, že určite nie som ja ten hlavný cieľ, alebo že by som bol ja ten hlavný cieľ. Možno jeden, dvaja to tak vnímajú, ale tí dostali po 25, tak dúfam, že ich to prejde do tej 25-ky. Nemám strach. Ja som s tým rátal a proste som... Beriem to tak, že som... Musím prijať to, čo príde, hej, teda tak... Nebojím sa, ja osobne sa nebojím, nemám strach. Takže ešte raz, aký je Martin Hrabárik alias Rezeň dnes? No, určite skúsenejší, určite je iný, jak predtým. A... Chcete sa možno aj ospravedliť nejakým ľuďom, že ste im niekedy niečo spôsobili? Tak... Nikdy som sa, alebo takto, nenarodil som sa s tým, že zo mňa bude niekedy zločinec, hej. Nemal som nikdy také zmýšľanie, že zo mňa bude zločinec, že budem robiť to, čo budem robiť, hej. Robil som to pre peniaze. Robil som to pre peniaze a nikdy som nikdy som nežil taký život, že by som ubližoval celý život niekomu, hej. Alebo fakt, že by som bol nejaký sociopat. Proste existovali dvaja ľudia vo mne. Existoval Martin Hrabárik, hej, ktorý mal rodinu, ktorý mal ženu, ale neprenášal to, čo sa dialo v skupine na rodinu, hej. A potom existoval ten Rezeň, ktorý musel byť tvrdý, ktorý musel robiť to, čo musel robiť, aj keď s tým bol stotožnený. Ale žil som také dva životy a vlastne a to bol možno aj problém, vieš, viete, že sa to tak nejak bylo vo mne, ale v tom väzení ten Rezeň odišiel preč a ostal už len ten Martin Hrabárik. Tak sa vidím, že teda, že to zlé moje ja, ktoré sa muselo prispôsobovať tej robote a tomu všetkému, odišlo preč a ostalo len to, ktoré malo ostať. A tak určite by som sa chcel ospravedlniť všetkým, ktorí som nejakým spôsobom ublížil. Určite ma to mrzí, nikdy som ich nechcel ublížiť, pretože by ma to bavilo. Hej, že niekomu som ublížoval, ale bolo to pre peniaze a preto, lebo som musel. Ja vám ďakujem za rozhovor. Ďakujem.